v podzemí sa človek môže cítiť tajomnejšie, zaujímavejšie i bezpečnejšie. I preto vás začiatkom roku, hneď 2. 3. januára, pozývame do práve takýchto priestorov. Niektoré podzemné priestory už možno poznáte a máte aj prejdené. Na iných miestach zas možno budete prvýkrát a zároveň aj prekvapení, že aj oni sa nachádzajú pod zemou.